Môžeš to hrať dlho, svedomie ťa do kuše. Uvaž, či oplatí sa vkladať, či ma modul do kuše. Hudba je opravde takisto v kuse, ne kvôli kariére za kokoty v puse. Uvaž, ktorá cesta sa oplatí, každý je raz v pluse, raz v minuse. Uvaž, prečo veľa ľudí na silu chce žiť v luxuse. Môžeš mať milióny, aj tak tebe zubata do kľúče. Tak uvaž, či si stihol napraviť to, čo si chcel. Či si sa vzdal, hneď keď nedosiahol si na cieľ. Uvaž, či je také konanie správne, môže nastať veľa zmien. Či ti stojí len pár ľudí za to, či priorita je na Facebooku veľa mien. Uvažujem izbe vo vklopení 4 stien, lebo úvahy prezentujem formou písmen. Uvaž, prečo to tak robiť chcem, aj prečo veľa dievčat neznamená veľa žien. Mnohé sú na ľahko, dávno viem. Moje mesto je Humenné 06601. Som len jeden z vás, stojím za majkom zas. Kdyby bavil ma vtedy, bude ma baviť aj zajtra. Ostanem za mikrofónom, aj keď nevždy ide karta. Uvaž, prečo stále nenastala zmena, prečo sú na slobode niektoré politické mená. Uvaž, prečo z človeka stane sa časom hyena, niekedy mi realita príde jak rozprávka kreslená. Uvaž, prečo scéna už není to, čo bola scéna. Mnohí prezvykli kabaty, ostali im len rovnaké mená. Uvaž, prečo niektorý miesto mozgu nosia v hlave kopy sena. Aj prečo ilúzia zhorí jak hrtrich slomena. Prečo jeden žije v blahobite, druhý domov nemá. Uvažujem často, no na mnohé otázky odpoveď ostáva stratená. Moje mesto je Humenné 06601. Som len jeden z vás, stojím za majkom zas. Kdyby bavil ma vtedy, bude ma baviť aj zajtra. Ostanem za mikrofónom, aj keď nevždy ide karta.